Usporiadal som historicky prvý turnaj na SG Duels. Čau! Tesne predtým, ako na SG pridali Ranked Buildu HC, som sa rozhodol naplno otestovať ich limity v forme turnaja o EVIPko. Toto video je zostrih najlepších momentov z turnajového streamu a aj napriek tomu, že je extrémne dlhé, stojí za to si ho pozrieť celé. Nebudem nič ďalej zdržovať a enjoy! OK, vítaj na turnaji, vítaj na streame. Dneska to je trošku špeciálik, keďže máme ten turnajček. Som zvedavý, jak to pôjde, mám to celkom pripravené, takže dúfam, že by sa nemalo nič pokaziť. Máme tu tabulku hráčov, ktorí budú hrať, je ich tu 32. Prvé 3 kola sú best of 3 a posledné 3 hry, čo je o semifinále a finále, budú best of 5. Prosil som developerov o to, aby mi tam dali damage indikátor pre spektátorov, keďže pre hráčov funguje, ale pre spektátorov nie. A mierne sa na to vykaštali, aj keď hovorili o tom, že to budú pridávať, tak to bohužiaľ nesli do turnaja, no, čo ma mierne mrzí. Janga celkom dostáva a prvú hru prehráva veľmi, veľmi rýchlo. Dobre, tak to bola rýchla hra. To bola veľmi veľká rýchlovka a dovolím si povedať, že prvé kolo bude prebiehať celkom podobným spôsobom. Tuto hru celkom dominuje David, ale stále nie je skončené. David momentálne horí, ale Kuba to neuhral. Prvá hra hotová. Každému jeden gapel, David celkom silno horí v láve a dostáva dobré hity. Toto bude musieť healovať. Alebo nie, David to hrá s menej hápkami, agresívne. Haló? David? GG. David to veľmi rýchlo vyhral. 50 ľudí na streame. Wow, ľudia. Kámo, ja som dlho nekomentoval turnaje už. A Alex to vyhráva nakoniec so 6 hápkami, poráža Igena. Iha. Igen zase začína agresívne, tentokrát mu to celkom vyšlo. Chalani sa dostredujú, myslím, že Jigen vyhráva o hit. Jigen teraz dosť ničí Alexa a jeho porazil. Veľmi dobrá hra od Jigena, veľmi, veľmi silno agresívna a celkom mu vrátil tú prvú hru. Ja sa rozkecam do konca turnaja, neboj sa. Yeah, finále bude dobré. A nakoniec to vyhráva Jigen so 6 hapkami v celkom dobrom trade. Veril si s hapkami a vyšlo mu to. Co takto vpravo v tom scoreboardu? Pink. Je pink, ja? Aha. A dobrý bowshot, veľmi dobrý bowshot od Lemona a máme od toho. Psiček prehráva jedno. 5-3, 4-3, no. Psiček dáva dobrú lávu, dostáva Lemona znovu do nej. To by mohol do veľmi dobre využiť. Ale bohužiaľ mu to nevyšlo úplne. No. Lemon sa mi zdá, že nehealoval. Takže musí healovať, jo, musí stiahovať, musí healovať. A nakoniec tú hru prehral. Bude do budúcna 1v1 Mindman build 20 turnaj. Na Mindmane neviem úplne, či chcem robiť turnaj, keďže celú komunitu mám postavenú na SGčkách, ale možno, ak bude veľký záujem, nemám problém urobiť Mindman turnaj. Kľudne možno neskôr aj o väčšie finančné ceny, nielen o nejaké viepička. Takže odporúčam dať odber, prísť na Discord a všetko posledné sa dozviete tam. A neviem meno, nakoniec vyhráva s 5 hapkami proti Lemonovi s veľmi dobrým bowshotom, haló? Krásna hra, krásne zahrané. A celkom nečakané otočenie, pretože na to, jak prvú hru prehral, tak druhú hru veľmi krásne otočil. Krásne, gratulujem. A Solid zatiaľ celkom silno vyhráva. Uvidíme, čo sa mu podarí ďalej. Ale Federon má asi dneska celkom slabší deň, pretože Solid ho veľmi, veľmi jednoducho poráža. A ideme do ďalšej hry. Solid veľmi silno, veľmi rýchlo kliká, je dobrý PvP hráč, ale neviem, ako je na tom s builduhackami, takže... Ja na builduhacka ako také by som ho možno nedával až tak vysoko. Ale teraz celkom ma dokazuje o opaku a postupuje zo skóre 2-0. Do tohto turnaja bude vidieť damage indikátor pre spektátorov. Gahe vyhráva s 18 hápkami, čo je celkom debakel. Gahe bez lavy, ale celkom má furt lavu a vodu. Didi. Lavu a vodu môže mať, ale život nie a tým pádom Gahe postupuje zo skóre 2-0. Mali je vraj čierny kôň, vraj nikto nevie, kto to je. A veľa ľudí favorizovalo v to, že to on vyhrá, takže... Som na to zvedavý. Ja osobne tiež netuším, kto to je a uvidíme, či to, čo o ňom hovorili, je pravdivé. Maui dá veľmi dobré kombo, Juicy musí utekať, musí healovať a nakoniec ho veľmi dobrým bowshotom poráža Maui. Takže máme tu 1-0. Veľmi dobrá lava od Maoiho a Juicy bude tentokrát jedno, veľmi rýchlo mŕtvy. Krásna hra od Maoiho a posiela Juicyho veľmi rýchlo domov spať. Nie, že by som nefandil jemu ako osobe, ale nefandím tomu jeho niku zrovna. Lego ma nejak tu hrá do betly. Si tu každú chvíľku postaví domček. Bezjak dal veľmi dobrú lávu.
Daj mu meno zase, David, daj náhodné chlapské meno. Jiří. Tak Jirka bude teraz tento typek. Ne Jirka, Jiří musí říkat. Jiří, ja nechcem hovoriť Jirže. Dělej. Neviem, či je pre mňa horšie čítať jeho nick, alebo hovoriť Jiří. Moje Jirže myslím, že nie je na tom najhoršie, ale myslím, že je jasné, že som Slovák a Jirže nie je úplne v našom slovníku. Dobre, mňa. Nevadí. Tá hra náhodou trvá veľmi dlho. Na to, jak rýchlo ho rozbil v prvých hrách. Jasné, že kvôli tým itemom, tak tentokrát to bolo rýchlejšie. Celkom dobrý trade prichádza, aj keď myslím, že v tejto situácii má Lego nejak viacej HP, ale už nemá. Jirži využíva situáciu, dával veľmi dobrú lávu. Lego musí healovať. Hrá to celkom dobre, celkom sa drží proti nemu. Momentálne chalani prešli z buildu HCček na bow dueli, pretože im bolo smutno, že SGčka ho nepridali, tak si ho vytvorili vlastný. Teraz ďalšia láva, ktorú misuje. Ale Jiří má oveľa viacej HP a Lega poráža. V tejto situácii, pokiaľ fakt má problém s kitom, tak asi nebude problém povoliť druhýkrát. Filipiček veľmi silno dominuje Mantisa a... Mantisa. A vyhráva prvú hru. Filipiček myslí lávy, ale nemyslí hity. Mantisa veľmi zlú vodu, ktorá ani ho nezdržala, ale o ňu došiel a hru bohužiaľ prehráva. Takže som zvedavý. Či skutočne I'm not clicking lol bude killed by Vares. Ten joke som si veľmi dlho šetril. Gaja sa ptá, jestli bude přesávka po prvním kole. Aha. Určite áno. Bože, títo ľudia majú niekedy úplne odveci nicky, takže neviem, jak mám skloňovať ten I'm not clicking lol nick. Budeme ho volať, že Lukáš. Dobre. Lukáš práve prohral. Lukáš bol očividne killed by Vares. Pokiaľ chcete ďalšiu vlnu suchého humoru ako je tento, tak odporúčam dať odber. Killed by Vares vyhráva 2-0 a postupuje ďalej. A Kevin to nakoniec vyhráva s 8 HPčkami, čiže celkom dosť na to, jak vyzeralo by to byť vyrovnané. Kevin fakt dostáva silný damage. Chce sa by toto ale mal healovať. Aha, nie, nakoniec mám oveľa viacej. Ty kokso. Teď sa vyhral hru, halo! U tých 1v1 je to dobré. Když sa nedostaví, tak to nemusí nic extra řešiť. Jo. Jeden jediný zápas sme proste jednoducho kanceli. Kevin je v láve a Kevin túto hru prehráva na veľmi dobrú lávu otecu. A veľmi, veľmi zlú reakciu, čo sa vody týka od Kevina. Ceca postupuje v build UHC PvP 1v1 turnaj. Ceca vyhral 1v1 hru v PvPčku. Ľudia, dnešok už nemôže byť lepší. Toto je veľmi dlhý zápas na to, jak som bol v tom, že Nightmare dominuje, tak už Nightmare momentálne prechádza na situáciu utekania. Má len 2 obyčajné gapply, zatiaľ čo Vent už nemá ale žiadne. A Nightmare ho veľmi rýchlo vypol. Takže Nightmare si užite len užiť posledné momenty. A Vent sa nakoniec vzdáva bez boja. Myslím, že ho dobojované. Chalani, odporúčam nezdržovať to. Veľmi pekná hra. Nightmare to vyhral 2-0. Karol West proti Matej, 4 sedmičky. Obidva chalani nedostávajú vôbec knockback, čož mi bohužiaľ príde ako chyba na SG. A Karlovic to vyhráva so 6 HPčkami. Veľmi rýchla hra. Karlovic celkom dominuje, chalani obidva stále bez knockbacku, čo znamená, že chalani pravdepodobne veľmi rýchlo klikajú obaja. A Karlovic dohral dve hry, obidve veľmi rýchlym spôsobom. V tomto súboji celkom silno fandím Lukášovi, pretože... Videl som obidvoch chalanov hrať PvPčko a Lukáš silno dokazuje, že som mal pravdu. Aj keď Vatel to náhodou celkom dobre otáča. Ale... Vyřešil. Nemal vôbec šancu. Takže myslím, že sa není čoho bať. Vatel náhodou celkom dobre si držíte Lukáša od tela. Lukáš musí healovať. A nakoniec sa mu to nepodarilo a Vatel ho otočil, halo! Fíha. A vyzerá to, že Vatelovi sa nepodarilo dať gapl. Inak by asi neutekal. Toto je zatiaľ povolené, dokým tu nebude zdržovať príliš dlho. Čo sa mu ani nakoniec nepodarilo a Lukáš to vyhral s 5 hapkami. Pri takéto agresivite, ktorá sa mu nakoniec celkom podarila. Pozrieme si posledný zápas prvého kola. Čož je favorit fanúšikov Y Drago. Drago misuje lávy, ale stále sa drží s hapečkami viacej nad Mofinom a poráža ho s 12. A Drago to vyhráva síce len s 5 hapečkami, ale postupuje do ďalšieho kola. Máme tu už koniec prvého kola. Je to bohužiaľ trošku menšie, ale nedá sa to inak urobiť, aby to išlo proti.
Ja som chcel niečo na tento štýl, čo sa tabulky týka, že by to išlo takto pekne dve proti sebe. Bohužiaľ to ale nešlo spraviť na tejto stránke. Je tam jedna lava za nimi, ktorá myslím, že vie urobiť veľký rozdiel. Pritikov zase dostáva silné hity. Musí hľadom z toho hrať safe. Verzaj, keď má lávu teraz, tak už má výhru, ale myslím, že to zvládol aj bez lávy a Pritikov prvú hru prehráva. Toto buď bude veľmi dobrý comeback story, alebo koniec pre Pritikova, čo zistíme. Zistíme hneď v tejto hre? Tu lávu preskočil celkom hrdinsky. A do tejto sa dostáva. Pritikov je zase v láve, Pritikov má zase problém a bude musieť healovať. Čož neurobil a myslím, že to bude pre ňoho koniec v tomto fajte. Nakoniec sa chalani rozdelili od seba. Keby sa udržali v tom trade a obidva by stali na mieste, tak... Aha. Haló? Ja som nevedel, že Verzaj má malo HP? No Pritikov vyhráva na hýle. Vyhráva určite, dal dobrú lávu, Berg zase silnú dostáva. Musí mať malo HP. No, tady sa... Tuto už to je oveľa väčšia dominancia, presne to, čo som čakal a... No, Pritikov vyhráva so 17 HPčkami, čo je fakt veľa. Obidva hráči to hrajú veľmi dobre takticky. Nikto nič nepušuje zbytočne. David dáva veľmi dobré kombo na Jigena. Jigen bude musieť healovať. A nehealoval a David to vyhráva s 5 HPčkami. David sa znovu rozbieha. Jigen dáva svoju poslednú lávu, ktorá sa mu nepodarila. Keď sa teraz David otočí a zastáva moju, tak bude mať pokoj. Od Jigenovej jedinej sily, ale... Nakoniec sa mu celkom dobre podarilo aj napriek tomu vyhrať. Prečo sa to rozhodlo to vyhľovať? Psiček to isté. Solid vyhráva na hity, Psiček bude musieť dávať ešte jeden gapple, ale Solid fakt nedostáva absolútne žiadny knockback. A jediné, čo na ňo funguje, je práve ten rod. S Lukom je ale taktiež dobrý a s 15 HPčkami poráža Psička. Celý čas má veľa HP, drží si celkom tie gapply. Myslím si, že toto je celkom ukážková hra od Solida. Takzvané brilantný ťah, ako by šachisti povedali. Keďže Solid je jedným z nich. Solid sa zapadli do vlastnej lavy. To bola takzvané hrubá chyba, ako by povedali šachisti. Solid prichádza o vodu, prichádza o lavu. Môže za druhú. Mám taký pocit, že si ju nestihol nastaviť, takže pokiaľ Psiček stihne teraz dať lavu, tak by mohla byť veľmi, veľmi nepríjemná pre Solida. Bohužiaľ ju ale netrafil. Solid si ho drží v kombe a vyhráva s 12 HPčkami 2-0. GG. Ja bohužiaľ no, nevidím veľmi dôležité fajty. Pretože mi dochádza dých a potrebujem sa napiť. A tady Gajhard stáva. A toto bol veľmi krásne kombo. Ja tu ľavou rukou otáčam iš. Nevidíme Gajhu, dobre. Toto bol asi posledný krát, čo som pil počas fajtu. A Maoi silnej dominácii porazil Gajhu v prvom fajte. Očividne chalene neklamali, Maoi to hrá veľmi dobre. A Gaiha ešte bude mať veľké problémy s otočením tohto zápasu. A chalene sa do seba púšťajú veľmi agresívnym spôsobom. Maoi to hrá agresívne, zakiaľ čo Gaiha ale triafa lávy. A veľmi, ale že veľmi rýchlo Gaihu poráža. Filipe, že konečne začne dávať nejaké hity, konečne začne trošku otáčať. Ale stále to nič extra. Teraz dal veľmi dobrú lávu. A... Vyhráva hru? Taká pestranda musí byť. Filip horí, ale uhasil sa veľmi rýchlo. Táto hra vyzerá celkom silno dominujúco pre Filipa. A dokázal to tým, že Jiří ho zabil a jeho meno už konečne nebude musieť vyslovovať. Určite budú nejaké ďalšie SG duely, ale... Plánujeme nejaký ten mainman. Filip Bajvares to vyhráva s pol HPčkom, zakiaľ horel. Som predtým mal bridge turnaj na Hypixli, ktorý nevyšiel presne podľa mojho očakávaní, preto som veľmi rád, že tento zatiaľ ide úplne presne, jak som čakal. Vares dlho horí. Padá do lavy sám, nevšimol si ju a prehráva to. Vares to prehral na to, že sám skočil do lavy, ktorú si nevšimol. Vares vyhrával o niečo malo HP, ale sa to práve vrátil tým pár hitmi. Ceca je low. Vares musí pušovať a celkom dobre mu to vyšlo. Ceca sa nesiel vyhľovať. A Vares postupuje 2-1. Karlovec mal veľmi rýchle hry, ktoré obidve skončili tým, že sa chalani tradeovali bez knockbacku. Karlovec znovu nedostával knockback ani v tejto hre. Nakoniec Nightmare mu dal kombo, takže ten knockback ho predsa donútil brať a vyhráva s 9 HPčkami veľmi rýchlo. Ale Karlovec predsa vyhráva na HPčka, teda na healy, minimálne. Chalani teraz tradeuje iba. Karlovcovi sa podarilo dať nejaké tie hity navyše a vyhralo mu tú hru. Toto ešte bude ťažká hra pre neho, pretože mám taký pocit, že Nightmare vyhráva. Pozrieme si tie healy. 3-2 proti 3-1.
A Karlovec to nakoniec prehráva o 4 HPčka. A Nightmare postupuje. Lukáš musí utekať s tými hopkami. Dáva ho do veľmi krásnej lavy, Lukáš sa nestíha uhasiť. Dostáva sa do rohu. A Drago vyhráva hru s 12 HPčkami po celkom silnom debakli. Krásna hra. Drago hrá viac ako dobré. Drago hrá viac ako dobré. Drago vlastne na SS, no. Nie, nie, Draga mám overeného. Aha. Takže, dobře, dobře. Drago to vyhráva s 2 HPčkami. Len tak tak, ty vole, Lukáš nakoniec na to, aký mal slabý začiatok, tak to veľmi dobre otáčal. No, nebolo to dostatočné a Drago sa drží na winstreaku, ešte stále neprehral hru. Druhé kolo máme za sebou. A prechádzame do štvrťfinále, kde už konečne tie fajty a tie mená tých hráčov vyzerajú fakt dobre. Pritýka otočí, David to hra pasívne. Nemám otvorený chat, ale myslím, že to teraz netreba. David prehitoval a Pritýkava vyhral, haló? Čo to bolo za hru? Krásne, David. Pritýka očividne bude musieť zopakovať svoje comeback story, pretože toto bola až príliš rýchla hra a príliš rýchla demolícia z Davidovej strany. Chalani sa znovu púšťa do seba. Pritýka tentokrát hra o niečo pasívnejšie. Tradujú sa. David je v láve, David dostáva. Má niečo menej HP. Dá veľký gepl, teraz sa už poučil. Prichádza o vodu. Dúfam, že si nastavil novú. Pretože Pritikau je známy tým, že hrá veľa na lavu. Ktorú očividne vie používať. David horí, nemá nastavenú tú vodu. A je to bohužiaľ je prvá prehra pre neho. David veľmi dobre využíva hit hitter, dáva mu 2 hity. Misuje luk, čo ho stalo trade. Obidva hráči dobrá lava, aj keď Pritikau horí o niečo dlhšie. David o svoju lavu prichádza. David predsa len vyhráva o niečo málo healov. Aj keď netočíme ako sa na tom zápeškami. David horí, je v zlej situácii. A namiesto toho, aby healoval, tak utočí. Tak dúfajme to, že Pritikau yellow a predsa len aj bol. A David to vyhráva so 7 HPčkami. Dosť natesno. Táto reakcia myslím, že dosť potvrdila, že David mal akože polky celkom zavreté. Ochu. Keď to poviem takto. Odčas medzi nohy, koľko som musel tam dopiče. veľmi dobrá napínavá hra, David. Krásna, krásna, bavilo ma to. Sledy konečne healuje, dostáva veľmi ťažké hity. Maui dal malý gapl. A Solid to nakoniec prehral. Dáva ho do dobrej lavy, ale horia obidvaja. Solid nakoniec namiesto toho, aby fighte tak utekol, pretože mal menej. A Maui postupuje zo skore 2-0. Kazuje Varazovi, že do ňoho nemôže len tak skákať. Varaz skáča znovu do lavy. Už to není prvýkrát. Minulého tú hru tak prehral a teraz bohužiaľ prehráva znovu. Lipiček dáva kombo. Slam trojhitové. Dáva veľmi dobrú lávu, Vares sa nehasí. Vares fajte namiesto, aby sa hasil. A keď už drasí ho odtiaľa rodom. A Filipčík to znovu vyhráva. GG. Drago dáva dobrý kryt, dobrú lávu. Nightmare vnúto ale vracia. Nedá mu dýchať, nedá mu. Drago sťahuje. Dostal hity. Od toho stále ďalší gapl. A tady Drago. Drago. Tady už je GG. Ešte nemusí byť. Je to GG. Je on už nemá healy, čo? Tak toto Drago bude mať veľký problém. Drago ide o posledná HPčka. Dal si headhitter, dáva combo. Vie si ho držať tela. Nightmare ešte to nebude mať tak ľahké, ale nakoniec to prihráva so 4 HPčkami bez gaplov. Toto bola jedna z najnapínavejších a minimálne najdlhších hier, kde obidvaja hráči prišli o všetky gaplay a hráč to vyhral len so 4. Nightmare veľmi dobre roduje, drží si Draga od tela. A Drago to vyhráva nakoniec. Hrá to na nervy takzvané, no. Dá dobrú lávu. A ty kokso, vyhrá to s 3 HPčkami, kamo. Drago sa nakoniec predsa len prebojovať cez Nightmare'a. Máme tu semifinále. Máme tu Davida proti Maoimu a Draga proti Filipičkovi. Chalani si popredali veľa šťastia a ideme na to. David začína kombom, celkom dobrá. Maoimu to vracia, ten critical musel bolieť. Obidvaja chalani vyhľovali. Maoimu horí, nehasí sa. Ešte raz.
vyhodí rod, Maui vyhodí rod a prehráva hru. Ten Day svoju prvú hru vyhral. Veľmi pekne. David celkom odvrátil tie hity, ktoré mu zobrala lava. Maui dostáva, Maui musí healovať. Ale healňa David. Neriskuje nič. David horí v lave. A prehráva o 7 HPčiek. Naťahuje tie luky doplna. Ale teraz dostáva ťažké hity. Misuje luk. Musí healovať. Tu dostane damage. A myslím, že to je koniec pre Davida. Udržal sa na živé. Ale nakoniec to prehráva. Maui dával niečo lepšie rody. Dáva tie kritikály. Ktoré robia asi najviac na tom jeho fajte. Čo sa hitov týka, mi príde, že David dáva trošku lepšie. David ho trošku prehitováva, ale Maui dáva kritikály a toto už bude pre Davida veľmi ťažké a stále ho to pre hru. Asi som sa rozcískal práve stúl, ale dobrá. OK. Emócie, očividne sú zapojené. Obidve strany len čakajú. Toto bolo jasné, že fejkuje. Obidve častokrát fejkujú Gapple. Veľmi dobrá lava od Raga a veľmi dobre mu to vyhrala. Filipiček o tej lave nevie. Toto s problém, dokonca ho laglo. A Drago zase namiesto toho, aby to využil. Tak počkal. No, dá. Pokiaľ Drago toto prehrá, tak to bude len kvôli tomu, že hral fairovo. Ale nakoniec Drago vyhráva s 12 HPčkami dokonca až. Čo sa healov týka, tak Drago už nemá žiadne. Filipiček má stále 2 gaply. Drago to musí hrať veľmi pasívne. Filipiček vzera, že ale nepočíta s jeho gaplami. Drago to pušuje. Má malo HP a vzera to, že to nebude hrať. Haló? Drago to vyhral? Drago to vyhral? Wow, Drago, pekne. OK. No finálna hra. Posledná hra chalanov. Maui proti Dragovi. Chalani sa do toho púšťajú. Drago zase voduje. Drago myslel lávu. Maui nedostáva knockback dostatočne na to, aby do tej lávy padol znovu. Ale je to tak? No. A Drago svoju hru vyhráva, ale pozor! To má Drago to hráš príliš pasívne a toho môže veľmi silno stať výhru. Dal dobrú vodu. Aspoň, že to. Mal teraz veľké šťastie, Drago. Veľké šťastie. Neuvieřetelný. Drago je bez vody. Aj v prdeli. Aj v baťa zdravá. Má posledný šíp. Maui má 6. Drago horí, bez healov. Maui horí tiež. Pozor, Drago so 4 APčkami. Neuvieřetelná hra. O áno, Drago vyhráva 2-1. 2-0 teda, moja chyba. Ja budem ťa zvukové efekty, neči? Aha, a už sa veza. Drago dal dobrú lavu. Nevyžil natlak, ale dal dobrú lavu znovu. Tentokrát už natlak využíva, ale. Ty krásno, škoda. Myslím, že Drago byl hodne close od toho, aby to vyhralo. Majú misuje lavu, veľmi dôležitú. Maui stojí. Co sa deje? Pozor, Maui stojí. Drago nevyužil situáciu, Drago hrá fairovo. Očividne Maui rieši problémy. Maui disconnected. Dosť unlucky. Drago musí healovať. Maui znovu vo vode, klasicky. Drago má veľké šťastie, že táto taktika s tou vodou mu veľmi dobre funguje na Mauiho. Co sa týči healu, tak Drago vyhráva na heale. Aha, pozor, Maui má posledný gapple. Máme teraz veľmi ťažké situácie, musí hrať o každé HPčko. Využíva na to luk. Drago sa nenechá trafiť. Hrá to pasívne. Drž sa schovaný. Obidva hráči bez healov, ale Drago podľa mňa má viacej HP. Máme misuje lávu, veľmi dôležitú. A Drago sa pokusil vziať a stalo ho to damage. Drago proste... Drago je v láve. A zastával sa dobre, dal mu to veľmi malý damage. Teraz ale schytal silný šíp. Drago, ak má ešte šipy, tak bych mohol využívať. Ale nemá. Nemá. Majú tiež. Obyvom hráčom zostal len roda meč. A Drago to vyhral s 10 HPčkami. Wow. A to bola tretia hra, tým pádom Drago vyhral 3-0 nad Maoim. Veľký favorit, veľký čierny kôň, no po finále sa mu bohužiaľ nepodarilo vyhrať ani jednu. Drago nakoniec vyhráva, získava aj VIPko. Ale respekt Maoim. Dobrá hra, Drago, krása. Dobre rodovat. Prekrásne. Umí využiť kdy rovnou, tak kde ne. To sa mu musí nechať. Z 32 hráčov nás zostali poslední dvaja. A ja ako veľmi rád by som to napísal jednotky a Maui mu.
Tak jedine, čo mi zostáva, je dopísať jednotky Dragovi. Drago, úplne od spodku tabulky sa vypracoval až na vrch. A berieš si domov aj VIPko. Ďakujem všetkým, čo ste tu boli. Ďakujem všetkým, čo ste sa pozreli na turnaj. A ešte viacej tým, ktorí sa do neho zapojili. Mali sme tu 33 ľudí, máme teraz momentálne 33 ľudí na streame. Prekonali sme môj rekord a to je 52. Sme mali maximum ľudí na streame. A ak je tu niekto nový, odporúčam dať odber. Určite plánujem v budúcnosti robiť ďalšie turnaje. Malo to obrovský, úplne to splnilo moje očakávania. Vyšlo to presne tak, ako som čakal. A bolo to dosť napínavé. Dík moc všetkým, že ste tu boli. Vidíme sa ďalšie videa či streamu. Aha. Nezostáva mi nič, len než povedať čaute. Čau! Yeah.